z Kogik a dneska to nebude ani let's play, ani single player, ani multiplayer, ani nič také, ale preto mám zapnutý Minecraft, pretože mne sa nejak nejak sa mi pokazilo na Frapsu niečo, tak mi nejde ako plocha natáčať, tak som si vybral tak Minecraft, lebo iná hra ma nenapadá, ale chcel by som vám dať, prepáčte, som trošku nachladený a dúfam, že ma dobre počuť. Takže dneska je taký zvláštny deň, že mám nový kanál, pretože ten starý, určite, toto je teraz moje druhé video na Kogikovi, ak sa nemýlim. A mám nový kanál, ktorý sa volá Box Game, alebo Box Games, teraz neviem presne. Ale proste nejak tak sa volá. Ja vám ho dám do popisu videa. Dávam do popisu videa aj môj e-mail, keby ste chceli na mi napísať, aby som s vami natáčal nejaké hry a tak. Alebo počkajte, ja si to takto dám. Tak. Alebo ho môžete kľudne, alebo proste mi kľudne pošlite správu a ja s vami natočím nejaký let's play. Vám dám ešte môj e-mail do popisu. A pýtate sa, prečo som si vytvoril nový kanál. Pretože ten starý kanál, jak som bol na jednom serveri za Kogika, čo som furt teraz mal, tak som zistil, že na jednom mene už je prihlásený a bol aj na viac serveroch prihlásený a zistil som si jeho Skype a on mi povedal, že to on je ten Kogik, ktorého som ja mal. Takže od teraz sa budem volať Optibox, nejak tak, Optibox, áno, Optibox, to som ja, sa budem volať. Za to mám aj Box Game, takže ako mám nový kanál, lebo ten starý nechcem kopírovať ani nechcem niekomu ukradnúť meno a tak, no takže vytvoril som si nový kanál a tak, lebo aj tak na tom teraz tu starom Kogik kanále, Kogik TV, tak mám iba dve videá, toto je druhé video, to prvé video, ale nič nemám v plánu s ním robiť, nechám ten kanál tak a proste budem dávať všetky moje videá, všetky hry na tento môj nový kanál, ktorý vám možno dám do popisu, možno nie, ale tak ja vám ho asi do popisu dám. A čo som ešte chcel, že keby som tam nemal žiadne video, tak to znamená, že nestíham, pretože v poslednej dobe nestíham, je škola a tak viete. Tak možno zajtra, lebo zajtra škola nie je, máme víkend, tak možno zajtra natočím nejaké video na hru Shade, Hnev andelů. Do popisu vám dám trial video aj ten na ABC Games, aby ste vedeli, aká je to hra, tak možno zajtra bude nejaký tutoriál na Shade. Ešte neviem, či mi to nebude sekať, pretože ja som si preinštaloval Windows a blbo ma možno počujete, pretože ja mám na kamere, v kamere už automaticky za mikrofón, tak v kamere mám ako. Lebo teraz nemám ako normálny mikrofón, pretože mám slúchatka v oprave a počítač sa mi nejak pokazil. Asi mi spadol Windows alebo niečo, neviem. Takže som úplne na inom počítači a mám úplne iný mikrofón ako v kamere. Mám kameru takú, ešte staršiu, takže neviem, či ma budete dobre počuť. Ale proste budem natáčať v ďalšom dieli, keď sa mi podarí aby mi vtedy, keď mi opravia počítač, aby som natáčal. Ale keď mi neopravia, tak môžem natočiť aj na tomto PC Shade, ale možno mi to bude trošku lagovať, neviem, lebo aj keď nenatáčam, tak sem tam iba také jak kúsa sa mi to trošku, kúše. Ale čo je dôležité, že mám nový kanál, nebudem mať ten starý, to je dôležité pre toto video, je toto dôležité, že som vám chcel povedať iba informáciu o tom, že mám nový kanál a tak ďalej.
A toto, čo teraz vidíte, ten Minecraft, to som ani nechcel rozoberať teraz v tom videu, ale ako možno všetci si myslíte, že to je originálny Minecraft, pretože mám tu cute game, napríklad jak sa odhlasujete a také, viete, že 1.6.2. Ale to 1.6.2, toto je, a ten Qt to nemá nič spoločné, pretože to je iba Varus verzión, ten Minecraft. Iba Varus verzión, čisto Varus verzión. Iba to je tak nainštalovaný program, že to vyzerá ako originálny Minecraft, ale ja mám taký program, ktorý si tam inštaluje Minecrafty a také, viete. To vám možno dám tiež do popisku. Počkajte, na chvíľu strich. Dobre, som tu späť, malý strich, prepáčte, nabehol mi tu brat. Takže, kde sme tu skončili, hej, presne. No, takže možno budeme natáčať všade, ale my sa tu bude trošku kúsať, ale to nevadí, nejak to zahráme. Tak, a presne, že to je normálna Varus verzia, není to originál, ale chcel som vám ešte ukázať jeden server. Teraz neviem, aký... Tento. No, takže ja to musím na chvíľu stopnúť, pretože sa musím lognúť späť. A čo som to chcel, hej, presne. Nemám s kým, pretože nemám Varus verzión, takže konečne ste to pochopili. Aj keby som mal Varus verzión, s kým by som si určite dal, pretože tento Stevie nie je až tak moc, aby bol dobrý, takže ja sa budem s vami lúčiť a nezabudnite dať, nemusíte dať, pretože už mám nový kanál, takže na toto video nemusíte ani like, ani odber, nič proste nemusíte dávať. A ja sa budem s vami pomaly lúčiť, takže všetko vám dám do popisu videa, keby som niečo zabudol, alebo keby ste niečo chceli ako vedieť viac a také, tak napíšte mi do komentára a ja už to nebudem predĺžovať a čaves!